Takto sa to robí! 5. extrém démon. Ja neviem čo povedať. Toto mi zobralo až moc pokusov. Tento level. Ja som to porazil. Ne, a prečo? Ja neviem reagovať, chápeš? 13 000 pokusov. Ja som rád, že som to porazil. Toto je veľmi ľahký level. A mi zabral veľmi veľa. Ja som to vedel, že to dneska porazíme. Po 74 a 85. Ja som tak rád, že to sa stalo, bro. Ja som tak rád. Ja som cítil nervy v bruchu na konci. Let's go. Počkaj, musím si zahrať veľmi ťažký level. Čakaj. Že by sme to robili? Aftermath skill boost. Let's go, nemusím hrať ten level. A vieš čo? Aj ma to bavilo. Ten level ma aj bavil celkom. Bol dobrý. Let's go, bro. Dobre, sakra. Áno.